sa mu nič nestalo. Prečo ho prevráť? Ale prečo, že nerobí? Prečo tam idú? Ja to natáčam. Prevráťte ho. Poď. Dobre. Je na bok, tak ho nedajú zabiť, blbec, veď už stojí. Na bok. Ja to natáčam. Ja som to natočil. Že nerobí nič. Tak aspoň ho prevráťte a nerobte nič. Vy budete čakať si ho vyššie, bo akí sú ľudia. Ale žije, kýve sa, tak je dobre. Ja to natáčam. Žije, dobre. Pozrite, to nezavadzajú. Ale ani nezavádza. Ale žije, nič mu nie. Ale prevrátiť ho treba mu pomôcť a on nerobte nič. Tak aj ani nič. Uj, dobre je. Tak ho skontrolujú, nie že sa mu dá čo stane. Nie. A príjmu máš. Aj pašníkaš dá v reklamu. Kričíš tú zástavu, červenú a zástavky ani majú. Kým ju nájdu, tak bude aj po Haváji. Čo bežia, veď sa nedajú. Ale ten doktor vie, že či